Prahy. Úžasná, krásná vetreska z Renčišova. No uvidíme, Mirko, pozbudíme. Dá to? Ide, Mirko, na to ide. No bohužiaľ, to isté ako vojenská Tatra, proste, áno, tu už je to veľmi rozrypané, ale Mirko sa takisto nevzdáva, možno skúsi ešte raz. Možno trojku, keby... Zvolí si možno trošku inú stopu. A teraz stopu doľava, presne tak. Skúša to cez ten suchú časť. A nemám vôbec zerko, to sa nevzdáva.